Jeden z obyvateľov regiónu sa priamo s otázkou, či by nebolo možné cestu, keďže má 4 jazdné pruhy, preklasifikovať na rýchlostnú alebo nejakým spôsobom zvýšiť maximálnu povolenú rýchlosť, obrátil na poslanca parlamentu Eduarda Hegera. Keďže sa zaujímam o regióny, zároveň túto cestu dobre poznám a táto otázka spadá aj pod môj výbor, tak som sa rozhodol, že v tejto veci budem interpelovať ministra dopravy a spolu s našim tímom preveríme možnosti riešenia. Z ministerstva prišla odpoveď, ktorá zrejme vodičov čakajúcich vyššiu povolenú rýchlosť nepoteší. Vzhľadom na skutočnosť, že na uvedenom úseku nie sú žiadne obmedzenia pre vstup na cestu prvej triedy, čo znamená, že ju môžu využívať aj cyklisti, traktory a iné vozidlá s nízkou konštrukčnou rýchlosťou, a tiež vzhľadom k tomu, že v danom úseku cesty 1/9 neexistuje iná relevantná trasa, nie je možné tento úsek cesty preklasifikovať na rýchlostnú cestu. V stanovisku, ktoré ministerstvo dopravy poskytlo aj nám, sa ďalej uvádza, že na ceste prvej triedy sa v súčasnosti v zmysle zákona o cestnej premávke môže jazdiť maximálnou rýchlosťou najviac 90 km za hodinu. Navyše v danom úseku cesty správca registruje viaceré poškodenia záchytných bezpečnostných zariadení a dopravných značiek. Štatisticky sa dá predpokladať, že pri zvýšení maximálne povolenej rýchlosti na 110 km za hodinu dôjde k nárastu dopravnej nehodovosti. Poslanec Heger sa touto problematikou chce zaoberať aj naďalej. Ohľadom poškodených bezpečnostných zariadení a dopravných značiek plánuje dať podnet na Slovenskú správu ciest, aby boli opravené. V priebehu najbližších 1-2 týždňov. V súvislosti s preklasifikovaním cesty na rýchlostnú sa ponúka otázka, ako to bude v budúcnosti, keďže by sa mala budovať rýchlostná cesta R2 medzi Prievidzou a Trenčínom s napojením na Žiar nad Hronom. Zostane štvorprúdovka cestou prvej triedy alebo sa zmení na rýchlostnú? Otázka riešenia úseku cesty 1/9 Nováky Prievidza vo vzťahu k plánovanej rýchlostnej ceste R2 je v súčasnosti predčasná vzhľadom k tomu, že v tomto koridore štvorpruhový úsek cesty prvej triedy 1/9 Nováky Prievidza, nedávno modernizovaný z eurofondov, v dlhodobom výhľade kapacitne vyhovuje očakávanej intenzite cestnej premávky.